Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. V minulej prípravnej javascriptovej odbočke sme sa zoznámili s deštrukciou pola a parametrom REST. To využijeme v druhej časti dnešnej lekcie o filtroch v frameworku Vue.js. Najskôr sa predsunieme do priečinku Vue.js a v tomto priečinku si otvoríme náš editor, ktorým je Visual Studio Code. Ja som tu všetko vymazal, máme len základnú šablónu, dá sa povedať, šablónu pre HTML, pre JavaScript a pre štýl. V indexe zmeníme titulok na filter. Ak sme zabudli, ako sa spúšťa server, môžeme si otvoriť súbor readme. No a tu máme spôsob, ako spustíme server na porte 8080. Ak by náš program už bol hotový a chceli by sme ho dať na server, tak vtedy použijeme tento príkaz. Tým sa nám vytvorí ten priečinok dist a v ňom výsledný JavaScript. Tak spustíme server npm run dev. Server je spustený. Môžeme začať programovať. V súbore main.js zaregistrujeme náš filter, globálny objekt view a filter. Dáme jeho meno. Meno nášho filtra bude prvé písmeno veľké. Tým už je jasné, čo chceme, aby náš filter robil. Je to zmeniť prvé písmeno v nejakej vete na veľké písmeno. No a nasleduje vlastná definícia toho filtra. Vstupným parametrom bude nejaký reťazec. Nájdeme si prvé písmeno v tom reťazci. To znamená, na reťazec použijeme metódu písmeno na pozícii 0, pretože podobne ako polia a reťazce, jeho písmená sú číslované, jeho znaky sú číslované od nuly. Tak máme to prvé písmeno a hneď môžeme to písmeno aj zväčšiť na veľké pomocou metódy uppercase, to uppercase. Takže máme prvé veľké písmeno, potom si zistíme zvyšok, to použijeme metódu slice od prvého indexu až po koniec reťazca, takže zistíme jeho dĺžku. No a vrátime prvé písmeno plus zvyšok. Uložíme, ideme do UpView. Tu dáme zobraziť nejakú vetu. Tu vetu dáme dodať. A veta bude: všetci
sa a dám to prvé písmeno malé, pretože chceme, aby ten filter zmenil toto malé písmeno na veľké. Všetci sa približujeme ku prahu smrti. Hovoríme tomu život. Uložíme. Vidíme, že tá veta sa zobrazila. No a teraz, ako aplikujeme ten náš filter. Použijeme tento znak rovnej čiary, hovorí Samuel Rura, a meno filtra. A filter sme nazvali prvé písmeno veľké. Prvé písmeno veľké. Uložíme a vidíme, že písmeno sa zväčšilo na veľké. Zväčšilo sa iba na stránke. Keby sme si pozreli konzolu a záložku View, tak vidíme, že data a veta je stále s malým písmenom. Teraz to skúsime prerobiť tak, aby sme využili tú syntax S6. Tak ideme ten filter upravovať v tom main.js. Nechám tu aj toto, len to zakomentujem, aby sme videli, aké elegantné riešenie nám poskytuje ES6. Tak ideme použiť tú deštrukciu pola. Tak dáme si premennú. Použijeme rovnaké premenné, ako sme použili tu. Takže prvé písmeno a zvyšok tam použijeme ten rest parameter. Je to ten reťazec. V prvom písmene bude to naše prvé písmeno. Zvyšok to bude pole písmen. Takže keď to budeme vracať, tak to prvé písmeno zväčšíme už známou metódou, to uppercase. A ten zvyšok musíme spojiť späť do reťazca. A natlačíme to na seba, takže ako parameter použijeme dva apostrofy, ktoré nasledujú hneď za sebou. Uložíme to a vidíme, že to funguje rovnako ako predtým. V je veľkým písmenom. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s filtrami vo Vue.js.